Čaute ľudia, ako vždy vás vítam z hry GTA 5 a dneska si znova ukážeme, čo sa stane teraz tentokrát s týmto televíznym autom, keď ho prejde vlak. Takže si toto nechajte ujsť a sledujte až do konca. Lebo minule sme mali takú dodávku na hot dogy, sa tomu tak dá povedať. Teraz máme toto televízne auto. Takže sa teším, keď príde vlak. A zatiaľ tu pôjdeme čakať na vlak. Vlak už ide a ideme sa pozrieť. Né, má auto. No, iba mu odpadlo koleso, to není nič závadné. A skúsim si do ňa nastúpiť a čo. To môžete vidieť to koleso. Je úplne na pohodu. Teraz si ho dajme takto. Úplne bez kolesa a úplne na kraj. Takže si tu počkáme, kým znova príde vlak. Mám dobrú správu. Vlak už ide. Takže sa poďme pozerať, čo sa stane s týmto bez jedného kolesa. Vybuchlo. Ideme rýchlo za ním sa na neho pozrieť a znova, ak chcete, aby som horel, aby som si zahorel. Pri pekáno. Som pripečený. Ahojte a uvidíme sa pri ďalšej časti.